Dobar dan. Dobar dan. Naslikaj mu sad. Ajde, Marina, prvo uzmi. Dobro, nije strašno. Ajde da te... Samo pazi da se vi ne isprljate. Sad ću ovo da ovako, pa ćemo dobro što moramo. Ajde te lupim tebe. Dobro, idem. Dobro, idem. Dobar dan. Dobar idem. Teraz dočkajcie troszkę. Ja ci dam kluczyk blic. Blic. Dobry dzień. Dobry dzień. Dziękujemy. Ty mam jaka zmiatka? Dziękujemy. Jak sapać, przyjdziecie. Dziękujemy. Jesi, mila. Jesi, zlato moj. Nie za
Pači, pozri čo sme ti doniesli. Kde si, mala? Čo je? Neplakať, neplakať. Nie. Dobre. Čo je, Mila? Čakaj. Vodička moja. Pozri, vezmeme ťa. Pozri. Ajde, ako sa sadneme? Opa, slniečka vyjde. Kukuk. Pozri, kto píše. Pozri. Kto je to? Kto všetko píše? Pozri, čo sme ti doniesli. Čakaj, ideme prejsť. Kedy toto popa? Čo je to? Dobrý. Pozri, ako je tu. Vidíš? Pozri, aká babika. To si mi oblečeme dneska. Si mi oblečeme dneska. Kde si mi? No pozri, to tu môžeš všetko pipať. Pipať. No. Kto je to? Môžeš aj sem pokazať, ak chceš. No. Aj Ako keby si Aj bola no. v televízii. Podpísať. Áno, Mila. Áno, Deň si mu mám marinát. Где себе? Как? Маленьку. Прямо шклобу. Что это стало? Може, почему мусила, я ще ці папка говорю. Może jeden podaj? Что тебе там? Он еще не видела в Гецелахаи. Prečo si Та рені й все, пушене? Юдами так си садня сем, але си застаньте около мене. Čo za to stalo? Ale toto sa nedáva do úst. Vieš, Mila? Červenovo. Čo je to? Ja viem, že ty chceš červenú farbu ako tvoja krstná mama. Pozri. Čo to robí? Aha. Nerobí. Chceš tieko? Vidíš, ako papiku si peknú dostala. To sa teraz my oblečeme do toho. Čo to teraz bolo? Papali. Čo to bolo? My sa nám papali teraz. Babi? Všetko pokúkaj. No. Keby sa dala aj koštúvať všetko, čak. Ale toto sa nepoštuje, vieš? Toto máš tu, no. A to ti mama aj táto budú merkúvať. Keď narasteš. Látkaj, babku. To je tvoju kamarátku. No. Sa nepotknú to na pusti. Ďakujem. Ďakujem. Hajde, prejdite. Vítajte. Čau, Ivana. Čau. Vítajte u nás. Ďakujem. Dobrodošli. Hvala. Čau, Pivo. Čau. Dobro, hajde. Hajde, mi počem. Prejdite. Ja bila dobra, ne? Dobrý deň. Vítajte u nás. Čau. Čau. To najlepšie. Ďakujeme. Čau. Hajde, nám sa páči, prejdite. Čau. Sa páči? Ti vezme to, dojde si tam. Ona mi to nesmieša nekedy slúcha. Evo, čekaj, nego takto, nego okrenem. Čakaj, neka idem tu do blata, je všetko mokro.
sestelka Daduška. Pozi, mila. Pa čem si biti spaka, Dadan? Pozi, sestelka Daduce. Pozi. Meda, pozdri, Zuška. Co to jest, co tam? Cesti. Ako će sam i oblekli zlati. A se mi rekao, čo zala starša, nek se pači. Nek se pači, evo tu to položime. Veľa ľudí, neviem, čo sa stalo. Mama sa oblieka, ajde. Hej, Darki je prišao. Ako si vikala? Čo bolo? Sa vyzlečeme, teraz budeme sa obliekať. Ja teraz no, budeš na televiziji. Gdje Miki? Gdje Miki? Sad se bojim od Tucka da ne propadne daske ili nešto ili od tog gepe. Ja sam je zapakovao još moje po kutiju, ono je... Ali trucka se. Za svadbu, kad su oni pravili svadbu, kako smo zapakovali to. Imamo one mali, ne možeš, mali je zamrzijač, ne možeš tortu da ubaciš unutra. I bočna. Ovo uopšte nije jeo. Gdje je tam Laura? Si vidjela? Laura. Laura, Mija. Možda ima plave okice. Ne, Mija. Evo, Laura. Mora i ona, da. Laurice. Čo si vidjela? Kako si velika. Poču pameta. Čo, Mila? To si vidjela? Gledaj. Čo tu jest? Nije Zobeti bila ništa. Ona prišla mi sve tvoje. Laura kad ona plače, ona i ona... Mila, kad Laura. Nikola, kad je ti? Ti si velika. Da vidim ako se usmijevaš. Ako se usmijevaš. Usmij se, Mila. Ona i potom se Laura bude usmijevati. No? Laura. Ko ljudi, šta ovi ljudi hoće od nas? Puno ljudi. Svi nas snimaju, slikaju. Da. Nećemo da plaćemo. Ja sam ovdje dobro. Ajde da je oblačimo večem. Ne mi smiju čovjek. Što ćeš ti dodavati da ja budem bezbjega? Evo ideme, ajde. Pazi kto će bude oblijekać teraz. To se zapiš. I on plakao naš kad je imamo snimke u vašu. Ivan, zato si plakao, Misliš mi otpustiš da će to nije znam baš dobro. Da, izlećeme se od poglašavi. To je to, da. Evo priđe mama, priđe. Laura. Hej. Zemlju smo zakončili. Što se dešava? O, kako
Dole nas bio budu pračke. Neku nabobe, ako chceš. Evo, toto sme zakončili. I svi se okreću. Svi se okreću. Pola kuće skoči. Čekajte. Ideme troška nemo? Troška nemo. Teraz budeme sa buniť, mi baš hlavu. Nori je tamo. Laura, evo, ešte troška bude hotovo. Evo. Čekaj, dáme na sedí. Dobre, ajde. Pa nerobili sme ti nič na čo, obliekame, aby si bola pekná. Ťažko tie mašličky. Na čím ju roztrhať? Tak. Môžeme ďalej? Môžeme ďalej? Čo to je? Čo boli ešte brúš? Jo! Jau, co mi robíš? Jau. Matýli, ajde. Ideme ďalej. Čo ma čaká teraz ďalej? Čo je toto? Bože, je veľký. Už nemali bodiť na konci. Čo ti robia? Netiska. Nežuješ ružičku. A čo robíš? Dobre. Ty ju zabávaš. My zakončili? Dáme jej aj tie gatky, či nie? Môžeme dať bodič a potom gatke. Čau. Ajde. Ajde, ljubim. Ljubim. Pređite. Pređemo. Ljubim. Marina, Ume. koji mod je maksimalno nie pakuje? Dobrý deň. Zdravo. Vítajte. Ďakujeme. Sa páči. Ďakujeme. Čau. Čau, hajde. Čau. A, všetko jedno, čau. Vidíte, hajde, prejdite. Čau, čau. Prejdite. Prejdi, hajde, hajde, prejdite.
Ja možeš horka. A ti si bol tuto? Teraz by na papi pala to. Gdje ideme do oka? Do oka prejdeme si sa, no a na co poslúžime trošku a pôjdeme do kostolu. Ima na Nový Sad. Ni do Bajina. Zacek to robisz. Zacek to robisz. O, odlecielo. Mogę? Dobra, Dobrý deň. Ja, Zacek to robisz. Zacek. Ty si mala multička. Idzie mlaček, idzie. Hotovo. Daj si do druhej ručičky. Takto. Do druhej ručičky. Ešte jeden vláčik, ide vláčik. Evo. Evo, hotovo. Evo, hlač, Evo. Ajde sadnoť, ajde. Nie, budem sľubujem. Dobre, ešte jakni. Nie, budem milá viacej. Budem pozri, kto ti prišiel. Pozri. Velika. Sestrička. Žaluješ sa, že som ťa dírala, čak? Slzy. Pozri, kto ťa... Ideme pogledať, krenimo zrešeno, Marina, stani ovdje. Princezna. Povedz, ja som princezna. To je Dudika. Hoćeš Dudu? Dobre. Taká chuť. Ty oblečeš to? Dobre, že ja potom jej bude menší Aj šok. tak bude plakať, myslím. Aj prejde, je ho to. A nájdeš ho, kde tu stojí rovno aj sa. 100 000 eur. Tak nájdeš ho. Vod. V záhrade. Vieš, na čo mi prekúpať záhradu? V záhrade. Kto chce? Tak je to, da? Myslíš, že bude zima? Niekde je dostrahnem, aby sa nepichlo. Páči. Ešte jednu nožičku. Poď ponúknuť. Gdje si lepotice takva? Pozri, čo mám, ja ću se... Princezica moja, pozri. Odveka pekna Halinka, Bože. Ja ću si mi cecina. Pozri tu da mi pa... Uđe si papa šifu. Možeš si sada mi. Čau. Čau. Fajne, prejdete. Ďakujeme. Ďakujeme. Čau. Je Laura. Hajde. Horka, hajde, poďte. Spali celý obed nám tak prešiel, spali. Možno bude spať kostým, s kým ešte odídeme, teraz sa naje. Jedne. Tlačená. Neviem, čo sa vieš, aj tu krede. To nie papa, tak som sme hľadala do kypečku, tak si vybrala tú, myslela, že on ide jesť. Ja včera som mi dala plazmu. Tak Tak do ruky. do ruky aj
Tak jedan deo je. Puno se Vidiš obzira. kad mene premenja, dobro, nima veze. Raz jezikom. Nek se papa, pa to ti je. Evo pozdrav se, pozdrav je dobre. Gotovo, nije to vjaci. Dobre, dobre, dobre. Bez Njemica, bez Njeme. Bez Njemica, bez Njeme. Opala, bez Njemica, bez Njeme. Evo, dobre. Ona nikako ne pila. To je tam. To je tam. Evo. Ajde. Drugi. Nek se sa oblijekaj, pa to je Jaka mi je one debeli. zlata. One debeli. Ćao, čao. Veselo, a? To mi zavijaš. Raz si zavijažem i potom mi tak stoji, potom napravim da ga risujem. Da ga im njebu. Krasno, dušička moć. Poznice to ljudička. Ivane, ajde pocanak sa visli. Ivane. Худенько, мало, костю дом учили, сестрица, мало, пожалуйста. Laura. Laura. Ajde, pogodi jednom da ti slikam. Vi možete držati. Ali budeme vam stolicu sadnice, nek vas vi slikame s njom. Smrkim nas se snaši, A nema veze. našima snimat. Hajde, Starka, snimat, a Ivanko, aj. Так, Hoće, Так, Starka, малює Мелен Старка. dneska oslavujete narodeniny, všetko najlepšie. A nak oslavujeme aj 100 rokov. Na godine češće. Ali nek se ima sve vidjel sam. Ні, то той за нас, не сам малюватися за нас, образу, блін. Zastanite. Zastanite se. Prijatelji. Starka maju rođendan. Ajde podigni glavu, Laura. Laura. Božička. Ej. Laura. Mila. Laura. Ostala Jelena, Mio. Ja sam njih došao stola. A nam poslije službu sam ih vidio sam premijer. Možeš malo ti da staviš ruku tvoju dole? Vi ste dožili, aj sto, aj vijat od sto, aj. Mila. Sve će pikati. Sme se naplakali. Joj Bože, až opačeno. Sme se namučili dok sme jubli. Anica spala? Можеш, ай, попробуй. Ми не будемо пити. Пані же гуртушила до того. Telefon je ostao tam na stolu? Nije to, ne vam se pit zaboravila. Ne. Скажи, не, ну что я расскажу, что не светит всякое, что и детство появляется. Lena, ajde
je to, ideme onda u crkvu. A to Ivanovi povesti. Ne boj se svoju šetku. Tako. Mi on nije dao kao. A nije, ja sam mu nije dao. Nije, voma nam da. Voma na, vječu malju, ona sobie odmah nam da CD, dobra, lušta, kao. Ne možda prizo i post. Cici dobro. Hoćemo mi da uđemo tamo. Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Drahí bratia a milé sestry, v Pánovi Ježišovi Kristovi, srdečne vás vítam na týchto službách Božích 4. nedeľu po Veľkej noci. Dnešná nedeľa nosí názov Kantáte, alebo Spievajte Hospodinu. V rámci služieb Božích zaspieva aj cirkevný spevokol a v rámci tiež služieb Božích budeme mať sviatosť aj Krstu Svätého. Služby Božie začneme s pomocou Božou predspevom veľkonočným o Ježiši Tvoje skriesenie a po ňom vyznáme naše hriechy v konfiteóriu. Daj
bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svetom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa nemôžeme vlastnou silou zbaviť našich hriechov, volajme spoločne k Pánu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme chválivať, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o svojej odpúšťajúcej moci, keď nám hovorí: tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen.
pravde, pomodlíme sa. Svätý a milosrdný Bože, Oče náš nebeský, ďakujeme Ti, že dávaš slnku vychádzať na zlých aj na dobrých a zosielaš dážď na spravodlivých aj na nespravodlivých. Pomáhaj nám preukazovať lásku a milosrdenstvo blížnym, odpúšťať si navzájom poklesky a chyby, ako si Ty nám odpustil skrze svojho Syna a nášho Pána. Nauč nás trpezlivo očakávať na splnenie Tvojich zasľúbení, aby sme sa na nič a na nikoho nespoliehali tak ako na Teba, ktorý žiješ a panuješ na veky požehnaný. Spievaj Hospodinu celá zem. Spievajte Hospodinu, dobrorečte jeho menu. Zvestujte jeho spásu deň po deň. O jeho sláve rozprávajte medzi pohanmi, o jeho divných skutkoch medzi všetkými národmi. Lebo Hospodin je veľký a hoden veľkej chvály, obávaný nad všetkých bohov. Lebo všetci bôžkovia pohanov sú ničoty. Hospodin učinil však nebesa. Pred ním je veľeba dôstojnosť, sila a ozdoba je v jeho svätyni. Čeľade národov, vzdávajte Hospodinu česť a moc. Vzdávajte Hospodinu slávu jeho mena, prinieste dar a vstúpte v jeho nádvoria. Kláňajte sa Hospodinu vo svätej ozdobe, chvej sa pred ním celá zem. Hláste medzi pohanmi, že Hospodin je kráľom. Skutočne, upevnená je zem a nekláti sa. On spravodlivo súdi národy. Nech radujú sa nebesá, jasá zem. Nech hučí more i to, čo ho naplňa. Nech viská pole so všetkým, čo je na ňom. Nech plesajú vtedy všetky stromy lesa pred Hospodinom. Lebo prichádza súdiť zem. Spravodlivosti bude súdiť svet a národy vo svojej vernosti. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Ustanovil som vás, aby ste šli a prinášali ovocie od Neho. Prikazujem vám, aby ste zostaňte vo mne a ja vo vás. Ako ani ratolesť nemôže prinášať ovocie semeňa, vy ste ratolesti. Kto zostáva vo mne a ja v ňom, ten prináša veľa ovocia. Milí bratia, drahé sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi, milí rodičia, krstní rodičia, každý z nás niekde vyrástol. Patríme všetci do nejakej rodiny alebo do spoločenstva. To sme si priniesli na svet ako niečo, čo sme zdedili. Postupne, ako sme rástli,
Uvedomovali sme si, že patríme aj do iných spoločenstiev. Patríme do cirkevného zboru, patríme do seniorátu, patríme do všeobecnej cirkvi. A je pre nás veľmi výhodné, že niekam vôbec patríme, že som niečím. Môžeme sa z tohto spoločenstva veľa učiť, môžeme z neho prijímať, ale aj naopak môžeme v ňom dávať to, čo máme iným. Takto funguje aj výmena všetkých dobár v spoločenstve cirkvi. V cirkvi dostávame a dávame. Milí priatelia, drahí rodičia, krstní rodičia, dnes sme v Evanjeliu počuli Kristove slova, ktoré pred svojím učením adresoval svojim učeníkom. Ja som vinič a vy ste ratolesti. To zostáva vo mne, prináša veľa ovocia, lebo bezo mňa nemôžete nič urobiť. Ježiš sa prirovnáva viniču a nie je to náhodné. Tento ker bol v myslení človeka, ktorý žil v Oriente, symbolom plnosti života a hojnosti. Názorne to vidíme na príklade Izraelcov do zasľúbenej zeme a na mnohých iných príkladoch, kde vinič alebo hrozno symbolizuje hojnosť, blahobyt, dobrú úrodu. Kristus sa porovnáva s viničom. Naznačuje, že pre svojich učeníkov a pre nás všetkých veriacich, ktorí v Neho jediného dúfame, že On je pre nás žriedlom života a žriedlom jednoty. On je viničný kmeň, na ktorý oznamujem aj dobrodincov z príležitosti krstu svojej dcéry Laury Listmajerovej, vďační jej rodičia Ivan a Marína Listmajerovi na Cirkev Pánovu a slova Božieho kazateľovi obetovali spoločne 40 eur. Takisto z príležitosti krstu svojej vnúčky Laury Listmajerovej, starí rodičia Listmajerovi na Cirkev Pánovu a slova Božieho kazateľovi spoločne obetovali 4 000 dinárov. A z príležitosti krstu svojej vnúčky Laury Listmajerovej, starí rodičia Hríbovi z Vojlovice na Cirkev Pánovu a slova Božieho kazateľovi obetovali spoločne 40.
Poprosím krstných rodičov a rodičov dieťaťa, aby predstúpili ku krstiteľnici. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Ježiša Krista. Amen. Pán Ježiš hovorí, ja som vinný kmeň a vy ste ratolesti. Kto zostáva vo mňa a ja v ňom, ten prináša veľa ovocia, pretože bezo mňa nič nemôžete činiť. Prvnež by sme toto dieťa krstom zaštepili do vinného kmeňa nášho Pána Ježiša Krista, odpovedajte mi, vy, milí rodičia a krstní rodičia, na tieto otázky. Pýtam sa vás, žiadate si, aby toto dieťa bolo pokrstené v meno trojjediného Boha Otca, Syna i Ducha Svätého? Žiadate si? Žiadame. Odmietate v mene tohto dieťaťa neveru, hriech a všetky diabolské skutky? Odmietate? Odmietame. Keď ste odmietli neveru, hriech a diabolské skutky, vyznajte spolu so mnou a s ostatnými prítomnými vieru všeobecnú kresťanskú. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň stal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych vzkriesenie a život večný. Amen. Sľubujete, že budete vy rodičia i krstní rodičia vychovávať dieťa v tejto kresťanskej viere? Sľubujete? Sľubujem. Spoločne sa pomodlíme modlitbu Pánovu. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pán Ježiš hovorí svojim učeníkom, daná mi je všetká moc na nebi i na zemi. Choďte teda, čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiac ich meno Boha Otca, Syna i Ducha Svätého a učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. Kto uverí a bude pokrstený, bude spasený. Kto neuverí, bude odsúdený. Amen. Tak aké je meno dieťaťa? Laura. Z rozkazu Pána Ježiša Krista krstím ťa, Laura, v meno trojjediného Boha Otca, Boha Syna, Boha Ducha Svätého. Amen. Boh Otec, ktorý ťa stvoril, Boh Syn, ktorý ťa vykúpil, Boh Duch Svätý, ktorý ťa posvetil, zdržuj a posilňuj ťa, aby si rástla v tejto viere a dosiahla v nej spasenie svojej duše. Amen. Milí bratia a sestry, krstom bolo dieťa vštepené do vinného kmeňa Pána Ježiša Krista a tak prijaté do Kristovej cirkvi. Teraz je úlohou vás, jeho rodičov, krstných rodičov, ale aj členov zboru, aby sme mu boli vzormi, aby sme sa zaň modlili a viedli ho v živote po cesty viery. Pomodlíme sa.
Milostivý Bože a Oče, dietky sú našou budúcnosťou, našou radosťou i starosťou. Preto ťa prosíme za toto dieťatko. Daj, aby vzrastalo v istote, slobode a spoločenstve s nami. Daj mu vnútornú silu ducha, čo ho bude niesť aj v ťažkých chvíľach života a pripomínať mu, že má Otca v nebesiach. Nech radosť toho, čo si nám dal v našom krste, napĺňa celý náš život, aby sme všetci vzrastali a mocneli vo svojej viere. Raz nám daj účasť na nebeskej radosti s Tebou. Amen. A teraz aj vy, milí rodičia a krstní rodičia, predstúpte pred oltára, v modlitbe poďakujte za tento krst dieťaťa. Nebeský Oče, ďakujeme Ti, že si našu lásku požehnal a daroval nám toto dieťatko. Obdaril si nás radosťou a jej zodpovednosťou za mladý život, ktorý si nás zveril do opatery. Ďakujeme Ti aj za milosť, ktorú si mu preukazoval vo sviatosti krstu, keď si ho prijal za svoje dieťa. Prosíme ťa, pomôž nám plniť krstnú zmluvu, ktorú sme dnes v jeho mene s Tebou uzavreli, keď sme sľúbili vychovávať ho podľa Tvojej vôle. Nedaj, prosíme, zahynúť semienku viery zasiatom pri krste Duchom Svätým do jeho srdca, ale požehnávaj ho, aby pod Tvojou ochranou rástlo a raz prinieslo bohatú úrodu viery a činnej lásky. Amen. A tak nech vás žehná trojjediný Boh, Otec, Syn i Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen. Srdečne požehnaj svojmu slovu, ktoré si nám dnes vštepil do srdc v tomto zhromaždení. Prosíme ťa, pomôž, aby nám semeno Tvojho slova prinieslo bohatý úžitok v živote, aby sme boli jeho činiteľmi a nie len poslúcháčmi. Vzdiaľ od nás všetko, čo kresťanom neslúži k úcti, a priodej nás rúchom spravodlivosti, aby sme ťa oslávili hojným ovocím kresťanského zmýšľania i konania, a potom nás z milosti osláv u seba v radosti večnej, neskonalej.
večný pokoj. Ty si náš tvorca, my
týchto službách Božích chcem aj pozdraviť medzi nami velebného pána farára Branislava Kulíka z Vojlovice s jeho snúbenkou a popriať im, aby sa medzi nami cítili ako medzi svojimi. Podajme si ruky, rozíďme sa v pokoji a s radočným srdcom slúžme Pánovi. Да. Najavili pekne za 4-5 dní. Dnes. Prečo plače moja Laurinka? Ja sam lačný. Nebudem ťa dírať, Nebudeme sa obliekať. Povedz, do som ťa nagnjavila. Do septembra. Toto je pre teba, čo si najlepšie. Teraz vám už môžeme gratulovať, že máte odpuštenú dceru. Napustíme ešte veľa deti. Janko, vidíš, ja
ešte pritiskam to. Čakajte, ajde jesme. A ideme jesti. Ajde, poď. Ideme Pozbrili. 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 Moram da pribegnem. Mislim da sam im smilišć. Intervencija. Kako, može ja prišnaš? Držno spod. A malo si jedno. Tak sa páči. Mucnite se malo da Evo. Ideš sa ti nehrapkojte. Ćao. Ajde vi Ale ešte nespapala to, čo som jej dala, už otvára ústa. To, vieš, aká je pár. Nesmijem. To je službena tajna. A ešte bani, no nemôže vyplúvať, no. Bani zarobené. Naozaj? Kde? Volete, nie? Od mene kosti, jak sa mi máme podzeli. Máme aj deti, uvážka. Minútu už myslela myslieť, čo napísať. Zase buchtička, ja jej tak volám buchtička. A kde sa tam